Dobrý deň, milí žiaci. Moje meno je Vlado Šimek a pokračujeme dnes so súradnicovou sústavou. Najprv si pozrieme domácu úlohu. Mám nádej, že nebolo nič ťažké, ale nech preveríme, či ste to dobre nakreslili. Bolo na čím nakresliť body v súradnicovej rovine. Bod K má súradnice minus 4 a 1. To je tu. Bod L, 2 a minus 1. Bod M, minus 3, minus 2. Bod N, 2 a minus 3. Bod P, 2 a 2. A posledný bod, bod R, 0 a 1. Vždy si pripomeňme, že prvá súradnica je na X osi a druhá súradnica na Y osi. Znamená 0 na X osi, 1 na Y osi. Malo by to byť tu na... A čo je cieľ dnešnej hodine? Naučíme sa, ako vypočítovať dĺžku úsečky, vlastne vzdialenosť medzi bodmi, a určovať stred úsečky v súradnicovej rovine. Tak poďme na to. Najprv si pozrieme vzdialenosť bodov na číselnej priamke. Dajme tomu, že máme nejakú priamku a na nej body A, B, C a 0 alebo O. Vzdialenosť medzi bodmi by sme to označili takto, ako D v zátvorky A čiarka B. D znamená distance, vzdialenosť po anglicky. A dĺžka úsečky je to isté, rovnaké. Dĺžku úsečky budeme písať v absolútnej hodnote, pretože dĺžka je vždy kladné číslo. No, a nech vidíme. Intuitívne by sme mohli povedať, že vzdialenosť od bodu A po bod B je 1, 2, 3. 3 jednotkové úsečky. Ale pretože v matematike každé tvrdenie musí byť opodstatnené a musí mať nejaký dôkaz, poďme si to pozrieť na tomto príklade. Znamená, ak chceme vypočítať vzdialenosť od bodu A po bod B, musíme vidieť, koľko je bod A vzdialený od bodu O. To je 4 jednotkové úsečky. Koľko je bod B vzdialený od bodu O? To je 1 jednotková úsečka. Takže ak chceme vypočítať vzdialenosť od bodu A po bod B, odčítame si 4 minus 1. To bude 3 jednotkové úsečky. Zobrali sme túto dlhšiu ako prvú jednotkovú úsečku, ako prvú úsečku, a toto by bola druhá. Ale čo ak by sme naopak? Ak by sme zobrali 1 minus 4, dostali by sme záporné číslo, to by bolo minus 3. Ale vieme, že dĺžka úsečky je vždy kladné číslo, tak preto si tu musíme dať absolútnu hodnotu. Absolútna hodnota od čísla minus 3 je 3. A zapíšme si toto ako hviezdičku. Vzdialenosť dvoch bodov na číselnej osi sa rovná absolútnej hodnote rozdielu ich súradníc. Znamená, ak máme dva body so súradnicami A a B, vzdialenosť tých dvoch bodov alebo dĺžka úsečky AB je vlastne rozdiel ich súradníc A minus B po absolútnej hodnote, alebo mohli by sme zapísať aj ako B minus A. To je jedno. A nech preveríme toto na príklade 1. Určiť vzdialenosť medzi bodmi A a C. Znamená, bod A má súradnicu 4, bod C má súradnicu minus 2. A odčítame ich súradnice. 4 minus minus 2 sa rovná 4 plus 2. Tieto dva mínusy dávajú plus. To je 6. Ak by sme aj naopak zapísali,
minus 2, minus 4. Dostali by sme minus 6, ale vieme, že absolútna hodnota nám dá istý výsledok. 6 jednotkových úsečiek. A podobne aj pre BC. Bod B má súradnicu 1 a C má súradnicu minus 2. 1 minus minus 2 sa rovná 1 plus 2. To bude 3. A poďme vidieť toto na zložitejšom nejakom príklade. Zoberme si súradnicovú rovinu a v nej nech sú body A, B a C. Na čím určiť vzdialenosť medzi bodmi A a B? Vidíme, že táto tu úsečka je vlastne rovnobežná s X osou. Tak to by sme vlastne mohli posunúť tú úsečku na X os. A vlastne tento náš príklad je taký podobný ako aj predošlý. By bolo súradnica bodu A je minus 3, xová súradnica bodu B je 4, tak si odčítame. 4 minus minus 3 je 4 plus 3 sa rovná 7. 7 jednotkových úsečiek. Nech preveríme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Áno, to je tak. Presne tak. Podobne pozrieme aj za túto, aj pre túto úsečku BC. Ona je v tomto našom prípade rovnobežná s y osou, takže by sme si to mohli odčítať. Tu máme súradnicu 3 a tu je minus 2. Tak to je 3 minus minus 2 sa rovná 3 plus 2 je 5. A poďme na ešte zložitejší príklad. Čo ak máme body A a B a úsečku, ktoré oni je tvoria, takú, že nie je rovnobežná ani s y osou, ani s x osou. Ako by sme mohli vypočítať túto vzdialenosť od bodu A do bodu B? Tu sa musíme vynájsť nejako inak. Spomeňme si na tú najdôležitejšiu vetu v 7. triede, ktorú ste sa naučili. Áno, pravda, že to je Pythagorova veta. Pythagorova veta sa sťahuje na pravouhlý trojuholník. Tak nakreslíme si jeden taký pravouhlý trojuholník. Povedzme, že sa tu nachádza bod C, máme tu pravý uhol a ideme vidieť, ako by sme mohli vypočítať tú vzdialenosť od bodu A po bod B. Táto tu vzdialenosť, alebo dĺžka úsečky, je 3 jednotkové úsečky, táto tu od bodu B po bod C je 4 a naša Pythagorova veta znie C na druhú sa rovná A na druhú plus B na druhú. Mohli by sme pomenovať, že táto tu úsečka je úsečka A, toto tu je úsečka B a táto by bola úsečka C. Tak znamená, máme C na druhú sa rovná 4 na druhú plus 3 na druhú. C na druhú je 16 plus 9. C na druhú je 25. A to vlastne, keď dáme si odmocninu, dostaneme, že C sa rovná 5 jednotkových úsečiek. Znamená, dĺžka úsečky od bodu A po bod B
je 5 jednotkových úsečiek. A poďme si toto pozrieť ako všeobecný nejaký príklad, aby sme mohli dostať nejaký vzorec. Zoberme jednu súradnicovú sústavu. Určme v nej jeden bod, ktorý má súradnice XA a YA. Označme potom bod B, ktorý má súradnice XB a YB. A nakreslíme si úsečku AB. Zase pozorujeme tento trojuholník, ktorý je pravouhlý. A tu máme bod C, ktorý má súradnice XB a YA. Takže táto tu vzdialenosť by bola AC je XA minus XB. A táto vzdialenosť je BC, to je YB minus YA. Pozrieme to tu na. Takže úsečka CA má XA minus XB, CB úsečka je YA minus YB. Dajme si to do Pythagorovej vety. Hľadáme dĺžku úsečky AB. To je AB na druhú sa rovná CA na druhú plus CB na druhú. Ak by sme si toto zamenili za tieto naše hodnoty XA a XB, aj YA a YB, dostali by sme takúto nejakú Pythagorovú vetu, ktorá je AB na druhú sa rovná XA minus XB v absolútnej hodnote na druhú plus YA minus YB v absolútnej hodnote na druhú. A konečne, ak by sme si dali aj odmocninu, ak by sme dali tu aj odmocninu, dostali by sme vzorec, ktorý aj hľadáme. Je to vzorec, ktorý by ste si mali zapamätať, lebo sa bude zjavovať v nasledujúcom perióde, keď budeme vypočítovať vzdialenosti. Takže vzdialenosť od bodu A po bod B sa vypočítuje ako dĺžka úsečky AB, to je odmocnina z absolútnej hodnote XA minus XB na druhú aj plus druhá mocnina rozdielu Y-ových súradníc bodu A a bodu B. Preverme tento náš vzorec v nejakom príklade. Určme vzdialenosti od bodu B po súradnicový začiatok. Určme vzdialenosť od bodu A po súradnicový začiatok. Aj určme vzdialenosť od bodu A po bod C. Zapíšme si súradnice týchto bodov. Bod A má súradnice 3 a minus 3 a 3. Bod B má súradnice 4 a 3. A bod C má súradnice 4 a minus 2. Teraz nám je vlastne potrebný len vzorec a tieto súradnice. Znamená, odčitujeme x-ové súradnice a y-ové súradnice. Pozorujeme najprv bod B a 0, vlastne bod O. Bod O má súradnice 0 a 0. Takže máme si zapísať odmocninu, dáme si absolútnu hodnotu a odčitujeme x-ové súradnice. 4 minus 0 na druhú plus y-ové súradnice 3 minus 0 na druhú. 4 minus 0 je 4 plus 3 minus 0 je 3 na druhú, čo znamená, že budeme mať odmocninu zo 16 plus 9, to je odmocnina z 25. Čo znamená, že úsečka BO má dĺžku
5 jednotkových úsečiek. Hovorím jednotkových úsečiek, pretože tu môžu byť centimetre, decimetre, metre, kilometre. Voľačo, pomocou čoho meráte vzdialenosť. Podobne aj pre bod a vlastne úsečku AO. Znamená, berieme súradnice bodu A a bodu O. To je minus 3 minus 0 na druhú plus 3 minus 0 na druhú. To bude minus 3 na druhú. Odmocní nás minus 3 na druhú plus 3 na druhú sa rovná 9 plus 9 bude odmocní nás 18. Pretože nevieme, koľko je odmocní nás 18, mohli by sme nechať to tak, takto ako výsledok, alebo mohli by sme aj rozložiť. Vieme, že sa 18 môže napísať ako 9 krát 2. Dáme si aj 9 do odmocnenia, aj 2 a vidíme, že odmocní nás 9 bude 3 a odmocní nás 2 nám zostáva. Takže výsledok, dĺžka úsečky AO je 3 odmocní nás 2. Zostalo nám ešte určiť vzdialenosť od bodu A po bod C. To bude 3 minus 4, minus 3 minus 4 na druhú plus minus vlastne 3 minus minus 2. Tu sa nám dvakrát zjavuje mínus, pretože jeden máme podľa vzorca a jeden nám je tu skrze tejto dvojky vlastne druhej súradnici minus 2. Máme to minus 7 na druhú plus 2 mínusy dávajú plus, tak to bude 5 na druhú. Takže máme odmocnina zo 49 plus 25 sa rovná 74. Odmocnina zo 74. Ak by sme zase rozložili 74, toto číslo na nejaké dve čísla, ktoré sa násobia, dostali by sme 2 krát 37. Ale vieme, že aj dvojka, aj 37 sú prvočísla, takže tie čísla nemajú viacej, nemôžu sa viacej podeliť, ďalej podeliť. Takže toto nám je výsledok, odmocnina zo 74. Možno ste si všimli, že som tu v jednom príklade písal absolútnu hodnotu a v druhom príklade obyčajné zátvorky. Je to vlastne jedno, pretože druhá mocnina je vždy kladné číslo. Zostalo nám ešte vidieť, ako sa určuje stred úsečky. Poďme to začať s číselnou osou. Nech sú nám tu daté dva body, A a B. Stred úsečky A a B by sa nachádzal tu na. Prečo? Pretože dĺžka úsečky, to čo sme sa už naučili vypočítovať, je 1, 2, 3, 4, 5, 6 jednotkových úsečiek. Polovica je 3, znamená od tohto bodu, povedzme, že ho označíme s C, od bodu C po bod B sa musí byť vzdialený bod C od bodu B musí byť vzdialený 3 jednotkové úsečky a bod C od bodu A tiež 3 jednotkové úsečky. A ako by to bolo v všeobecnom nejakom prípade? Povedzme, že máme zase dané nejaké body A a B so súradnicami XA a YA a bod B so súradnicami XB a YB. Ich stred je tu na. Povedzme, že ho označíme s S. To je S od AB. Ten bod S má súradnice XS a YS. Všimnime si, že súradnica XS je vlastne stred úsečky od
bodu XA po bod XB a súradnica YS je stred úsečky od YA po YB. Ako sa to vlastne dostane? XS je stred úsečky od XA po XB a dostane sa ako aritmetický stred tých dvoch čísel. Znamená XA plus XB lomené 2. A podobne aj pre súradnicu YS. To je aritmetický stred YA plus YB lomené 2. A podľa tohto by sme si mohli vlastne aj vzorec napísať. S pre úsečku AB, stred úsečky AB, má súradnice XA plus XB lomené 2 a YA plus YB lomené 2. Preverme ešte raz tento náš vzorec v tomto nasledovnom príklade. Máme určiť stred úsečky, ktorej krajné body sú bod M, minus 2, minus 1 a bod N, 2 a 3. Povedzme, že tá úsečka vyzerá takto. Znamená SMN dostaneme, keď sčítame súradnice, x-ové súradnice, minus 2 plus 2 lomené 2, aj vydelíme 2, aj sčítame y-ové súradnice, minus 1 plus 3 lomené 2. To bude minus 2 plus 2 je 0 lomené 2 a minus 1 plus 3 je 2 lomené 2. Čo znamená, že stred úsečky MN má súradnice 0 a 1. 0 delené 2 je 0 a 2 delené 2 je 1. Pozrime si ešte, ako by sa toto mohlo všetko nakresliť aj v GeoGebre. Máme tu dané tie body, ktoré sme mali na dnešnej hodine. Sú to body A, B, C, N a M. Určme si najprv vzdialenosť od bodu A po bod B. Vyberieme si tu je to vzdialenosť od bodu A po bod B a hneď nám GeoGebra povie, že je to 8 jednotkových úsečiek. Potom nakreslíme si bod, vlastne úsečku BC a určme jej vzdialenosť. Je to 5 jednotkových úsečiek. Ďalej nakreslíme si úsečku B0, BO. Dalo nám, že tento bod sa bude menovať z D, ale my ho môžeme premenovať a povieme, že my chceme, aby sa tento bod menoval O. Znovu si vyberieme merať dĺžku alebo vzdialenosť a dostali sme, že BO je 5 čiarka 83. My sme vlastne merali pomocou odmocnín, vlastne písali pomocou odmocnín a GeoGebra nám tu dala ako desatinné číslo. Podobne máme aj pre AO. Vzdialenosť je 4 čiarka 24, čo je desatinné číslo a my sme ho merali ako odmocninu zo 74. Zostalo nám ešte
vymerať dĺžku od bodu C po bod A, je to 9.43. V GeoGebre sa ľahko, by sme mohli ľahko určiť aj stred úsečky. Povytierame si toto, tieto úsečky a povedzme, že chceme určiť stred úsečky AB. Nakreslíme si tú úsečku. A znovu nájdeme, kde sa to vypočítuje stred úsečky. Je to bod D. Označilo nám, že je to bod D. Podobne nájdeme aj pre úsečku BC. Dalo nám to, že je to bod E. A môžeme si tu pozrieť aj súradnice tých bodov. A ešte nám zostalo odpísať si domácu úlohu. Budete mať dva krátuške príklady. Nech sú dané v súradnicovej sústave dva body. Bod A minus 3 a 5 a bod B 3 a minus 3. Bod A. Musíme určiť vzdialenosť od bodu A po bod B, vlastne dĺžku úsečky AB. A pod B určíme súradnice stredového bodu úsečky AB. SAB. Ďakujem vám, milí žiaci, za pozornosť a prajem vám úspešnú prácu. Dovidenia.